Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Momentálne sa tu venujem datívu. Mačky prichádzajú do našej záhrady. Kediler, mačky, do našej záhrady. Bahçe, záhrada, bahçemiz. Naša záhrada, bahçemize, do našej záhrady prichádzajú. Köpekler ofise gidiyor. Psi idú do úradu. Muž ide na juh odtiaľto. Začneme od konca. Odtiaľto. Burdan. Burdan to je ablatív. Odtiaľto na juh. Juh je Gineje. Gineje. Na juh je Gineje, pretože juh je len Ginej. Nejaký muž. Bir adam. A ide. Gidiyor. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Ideme do zoo. Zoo je Hayvanat Bahçesi, preto je tam spojovacia hláska N a nie J, pretože si je prihlasňovacia koncovka v tretej osobe. Prichádzaš z hotela do baru. Z hotela do baru prichádzaš. Hangi bekçi bahçeye gidiyor? Ktorý strážca ide do záhrady? Ideme do zoo. Hayvanat. Hayvanat. Bahçesine. Bahçesine. Zopakujem, čo som povedal pred chvíľou. Hayvanat bahçesi je zoo. Keď chceme pridať koncovku datívu, čo je e, musíme tam dať spojovaciu hlásku n a nie j, pretože si je privlastňovacia koncovka tretej osoby. A ideme gidiyoruz. Biz bankaya doğru koşuyoruz. Bežíme smerom do banky. Z domu až do záhrady bežíme. Beží. Beží z domu až do záhrady. Bahçe, bahçe je. Kačice plávajú smerom do parku. Ördekler. Parka doğru izliyor. Kuşlar güneye gidiyor. Kuşlar, vtáci. Na juh. Toto máme juh, na juh. A idú. Kuşlar güneye gidiyor. Mačky prichádzajú do našej záhrady. Kediler, záhrada. Bahçe, bahçemiz, naša záhrada a do našej bahçemize. Bara gidiyorum. Bara, Barbara, do baru. A prichádzam. Bara gidiyorum. Nie. Ja presne som to preložil, neprichádzam, ale idem. Idem do baru. Doktori idú na východ. Doktolar doja gidiorlar. Dou je východ a datív je doja. Köpekler ofise gidiyor. Psi prichádzajú do úradu. Office, office. Prichádzajú alebo idú? Köpekler ofise gidiyor. Idú. Psi idú do úradu.
parka gel. Pridi do parku. Bankaya gidiyoruz. Do banki. Ideme. Bankaya gidiyoruz. Opäť perfektne.